kúknete na to. Tu ešte policajná páska nejaká. Polícia. Takže vítame vás pri dnešnom videu a dneska si pozrieme tieto opustené kasárne za nami. Čo povieš, bude to zaujímavé? Toto miesto je zaujímavé, škoda, že je trošička prázdne, ale dá sa to ešte nájsť. Takže poďme na to. Takže ľudia, nachádzame sa v jednom vojenskom areáli. Ideme sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Vyzerá to tu dosť zaujímavé. Nejaké vojenské bedne. Kúknete na to. Nejaké vojenské bedne tu. To bola sol v tom, alebo čo? Čo to môže byť? Čo si myslíš? To môže byť sol? Iné by to bolo. To ochutné. Ochutné bol. Ochutné bol. Menšia sol, čo je? Ale iba tá hrubovna. Posypová. Strechu kúknite, už rozpadnutá úplne. To čo by to? Toto je čo za pódium? Také zvláštne. Počkaj. Ideme do ďalšej haly. Tu boli asi vozidlá zaparkované, alebo niečo určite. Vyzerá to tak. Toto hala je prázdna. Tiež prázdna. Tiež prázdna. Ako môžeme vidieť? No, Vládko je frajer. Čo si našiel? Máš, ktoré čas tak asi na hitu možno. Vyzerá ako nejaká klubovňa, alebo čo, jak by som to nazval, čo v tom štýle. Možno sem chodia piť, húliť, piť, to je dosť možné. Dosť veľký areál. Odhodne to boli, mali byť nejaké kasárne. Vchádzame do nejakej z budov. Vchádzame do jednej z miestností, kde už nevieme identifikovať, na čo slúžila. A sú tu grafity všade. Také veci. To je Homer. Vidíte na to? Tu je Homer. No, toto jediné viem povedať, toto bola určite kúpeľňa. Čo mi robíš? Asi ne.
Došli sme do hlavnej budovy asi. Narány. Myslím, že toto je prázdne. Samé prázdne miestnosti sú tu. To sú ešte parkety, čo je dosť zaujímavé, alebo čo to je drevená podlaha. Ďalšia taká menšia miestnosť. Všade sú tu rozbité okná, sklá po zemi. Tiež na konci taká prázdna miestnosť. Ideme do ďalšej prázdnej miestnosti. To sú tiež len grafity. Nejaké dvere. Na tých dverách asi niekto prespáva. To som videl v Tatrách. Že na tomto spia. Čo je zaujímavé, že káble sú tu ešte stále. Toto sa často nevidí v takom rozvitej budove. Sociálna doba. Jebať Facebook a iné čety. Čo si našiel v tejto miestnosti? Krásno. Už je ďalšia miestnosť. Toto je taká väčšia, asi prepojená s ďalšou. Aha. Toto som nečakal. Toto je taká dvojmiestnosť. Možno tu bola nejaká výdajňa, alebo čo tu mohlo byť. Takže ideme hore na poschodie sa pozrieť, čo sa tu nachádza. Sme na poschodí, ideme do prvej miestnosti, ktorá je prázdna, samozrejme. Grafit tu je, prázdna borda nejaký. Kratšia chodba jedna. Niekoľko miestností na nej. Ktoré budú asi prázdne. Tiež. Čo je iba graffiti. Toto muselo byť aj pre graffiti ako. Čo ma zaujalo, sú tu ešte neonky. Čiže prázdna miestnosť. Ďalšia miestnosť. Vidíte na to, to sú už aspoň spreje. To bol sklad grafiťákov. Tu je sprejov až. Sranda, koľko to toho je. Takže sprejov je tu až. Leto 2000.
Takže ideme ďalej do skladu číslo 6. Čiže dosť miestnosti, ako pozerám. Všetko tu je prázdne. Jar 95. Čo to je za papier? Nejakú skeče. To bude asi toto. Z papiera. Taká výhľa, taká s výhľadom von. Sme v kuse hlavnej budovy. Tu ešte som našiel nejakú zaujímavosť. Čo to mohlo byť? Komárová líš. To ma tu ešte zaujíma ľudia, že čo to môže byť. Lebo ono to vyzerá ako možný vstup do bunkra, alebo do čoho. No, mohlo to byť nejaký lúšut. Alebo niečo také. Ešte toto z hore ten natočím. A ideme už fakt. Pozrite, tu musel byť poriadny oheň. Musel tu byť veru žiadny oheň. Tu ešte keď môžete vidieť, tu je všade povyhadzovaný bordel. Takže ak sa vám dnešné video páčilo, hoďte tam odber, like, nejaký komentár. Čo povieš, dobre bolo? Dobre mesto a tešie sa na také zaujímavé miesta. Takže super, vďaka členstvu, všetko nájdeš v popise, aj Urbex mapu začiatočnícku, ktorá je zadarmo. Takže vidíme sa o týždeň. Čaute.